Ľudia, dneska tu máme znova hororovku Midnight Campers horor a som tu s Bilobosom a s Marečkom, ale ja som Parečkom. Ahojte! Dobrý deň, vy paprikáci! Dobre, čudný intro, okej. Ideme na to. OK, už sme v hre, ľudia, a ideme na 3 players, ne? Áno, rýchle. Hej! Rýchlo! Nice. Kde je Bart? Ja som tu. Nie, tu prišli. Ja som klap. Tam bol líbnica. Hej, líbol som sa. Kde je? Ja už hrám, Ty už hráš? Áno. Ale to ja nie som s tebou v hre. Prečo? No, ideme do... Kam taký som rýchly. Poď. Nice, a už ti nemôžu ísť. Dobre, ideme... Počkej, za koľko te... Game, OK. Male, female, male. Dáš mi na Dojgan. To si ty Mareček? Čo sa tak smeješ? To kto tu pobehuje? What? No dobre. A čo tu máme robiť? Adrián spí. Hej. Ja neviem, sa tu vôbec hrá toto. Fakt, to slova vôbec som to v živote nehral. No však ani ja som to nehral. Ja som to vôbec nehral. Jak sa to volá? Midnight Camper. Ja som Midnight nikdy nehral, žiadny. Ja som hral len Tak to je chyba, lebo to je super. Ja len Midnight Terror som hral so Bilobosom. Ja ani Midnight. Ja som hral Midnight Desert, že som robil burgej. Tu je puška. Aha, za Robuxy. Ale čo? Za Robuxy to je jak... Máme poskladať to ten stav. Hej. Počkej, my máme stan akože... Tu je všetko za Robuxy. Hej, no však aj v Terror. Prečo tu je všetko ľudia za Robuxy? Mňa to trošku štve. Tu normálne prídem. Prečo si ty povedal, že Aldan, keď ja som poskladal 3 a ty 1? Zase Ultra, Boxy, Cola za Robuxy. Počkaj, ja mám Robuxy? A to som ja. It's gonna get dark soon. Let's collect some sticks. Aha, musíme pozbierať tie palice, aby sme si proste zložili campfire. Chápeš? Hej. A nechajte mi dačo. A už ste to zložili, a už som ani nestihol toto. No teraz aký je ďalší úkol? Hej. Ja to furt nadchne. Place the meat, akože mám položiť jumpscare, a to je určite za Robuxy, to už viem. A tu je radio. To je Uzi, to sú všade zbrane za Robuxy, baterka za Robuxy, všetko je za Robuxy. Čo je? Čo je za hudbu? Ono sa tu prepína. We interpret program for speed. Oh no! Nie. Oh no. Tak to je po nás. Tak to sme v prčicoch. Oh no. Ako čo sa teraz bude diať? Úplne nechápem tejto hre. Však sa len začala. Mareček tu za mnou iba chodí. Ja neviem. Zjedol som mäso. A ja. To čo sú za zvuky? Ja sa úplne bojím. No už to začína, ne? What was Hej. that noise? Hej. Nie, musíme ísť skontrolovať.
okolie. A zachrániť sa. Nie. Toto už sa mi nepáči. Let's go. Poďme spolu, lebo ja sa bojím. A ja sa bojím, aj keď... Tam bol nejaký zvuk, follow the path in the investment. Poďme spolu, ja sa bojím, ja som ženská, idem prvý. Čakaj, s tebou, Marešek. Ja som žena a idem prvá, to čo je toto za gentleman? To čo sú za herecké výkony? Bože môj, Čak, toto není hororovka, to je komédia. Ale nie, ja som festy si dal na hlas, ja mám festy na hlasovky a to čo tak nejakým skriku a som sa festy teraz dal. Ja tiež. Ja som sa nemal ničoho zľaknúť, keď nemám zvuk. Hej. Nie. Nerob. Kamo, kde ste? Nerob. What is this? No to by som... Kde sa to steplo, sakra? A ja som bol pod sebou, jak kedy. What is this, kamo? I don't feel Kamo, safe. všetci stojíte na mieste. Ty skôr stojíš na mieste. Kamo, ja nestojím nikde. Tu je nejaký hrob. No však Ale hej. vy stojte na mieste a chodíte. No poď ideme. Kamo, mne sa to buglo úplne. Nehovor. To čuj. Traj. Ono zmizlo. Však vy stojíte na mieste. Mne sa to buglo. Ono to ide. Pomoc. Á, pomoc! Pozri sa za seba. Oh no. A dobre, ja som sa tak zľakol. Fú. Však vy stojíte na mieste, to sa buglo úplne. Nestojím na mieste, my úplne bežíme. Hej. Však my sme pri dobe ešte len. No nič, ja sa musím vlievnúť asi. Nie. No to však sa mi to buglo, a čo, aký to má zmysel? Táto potom... Aj tak udiaľky slobne. A ja? Však ešte len máme ísť k tomu hrobu. Collect 7 sticks. Musím... Aha, prečo som sa tu neotočil? Čože? Nie. Však vy stojíte na mieste. Nechápeš, že sa ti to buglo a proste... Alebo máš malý internet, neviem. Ja neviem, čo to je. A ti nechám aspoň jednu z tých. Ja som mal celý. A asi sa musím rozlučiť s ľuďmi, no. Aspoň na spekti nejakú. Táto čo je? A to sa nedá. Stojíte na mieste. To skús počkať 5 minút. Nie. The campfire is done again. OK. Teraz čo zase? Zase musíme meso... Ale to musím sa líbnúť z Robloxu. No to super. Čo? Tak? Jaký demon? O nie. Nie. Ja som na ohni, ja sa pečiem. To je tak... Aďo, my tu máme dať kríže. Hej, ja viem. Čo je za creepy? Čože není fér? Hej. Ja teraz neviem, škoda, že sa ti to seklo, fakt, škoda. Hej. By bola väčšia zabava, keby sme tu boli traja.
vlivniť asi naozaj. Ja poďte iba vy dvaja bez mňa. Nie, však si chcel so mnou natočiť videjko. Hej, ale ako to má cenu, keď sa mi to kúplo? Aha. OK, ľudia, Vilobossovi sa to seklo, takže on sa musel lívnuť. Kde si? Hej, kde si, Mareček? Taký som smutný. Ľudia, escape with car. Musíme utiecť autom, ale kde je auto? To je otázka. Aha, tam je. A čo vás naháňalo? Tá nás naháňala deka príšera, kamo, ja som to ani nevedel, čo to je. A kde ideš? To nechceš, ty keby si to videl, no ty už by si... Však ty keď si videl tú starú babku, si sa zľakol v Midnight Terror. Hej. Ja aj benzín vypršal, no a jak? To super. A tu je dačo. A táto dobre, táto mi je na nič. Fakt mám ísť ku telefónnej budke. Aha. OK, Však autobus si objednajte. let's use... Autobus nepíšu. Musíme zavolať políciu. Poď tu tiež. Zachránite nás z helikoptérov. A rozstrieľate tú príšeru, prosím, s miniganom. Sme v lese, je tu creepy väzba, to neviem čo. Čakaj, ja by som to rád prekladal, ale nestíham. Hej, a nie. A prosím, príďte, pomôžte nám. Hej. Ja by som to radšej prekladal, aby to ľudia tak chápali. Ja, že OK, pošlu proste po nás niečo. You just need to stay. Dačo, že potrebuje. Počkať jednu chvíľu. Aha. OK. A teraz nás tu začne chvíľku na za príšera, ne? A ja ju budem glitchovať, budem okolo auta behať. Nesrandý. Prečo sa si ležíš na zemi? Aha, OK. Police arrive, time left. Survive. 80 sekúnd. Ja som to nestiel prečítať, za čo to je monster. Kamu? Bojím sa. Utekajte! Pomoc. Utekajte o život! To je ten monster. Marko, kde si Mareček? To je ten monster. Pomoc, ja sa tak bojím. Som rád, že som zomrel. Kde máme Ale ísť? sa mi to aspoň bolo. Prosím, rýchlo. Hej, je za mnou. Ten kríž nás asi nezachránili. Oh no, už len 40 sekúnd, a to stíhame. Ale kde sú? Kde sú, what? A teraz príde ďalšia, nie? Príšera, budú tu už dve. No to tam bol iba jeden hrob. Rýchlo. 25 sekúnd. A kde to je? 10 sekúnd. Ona sa asi bugla tam vzadu. Hej. 5 sekúnd. Nie, ona tu nebugla sa. Policajti, prosím. Zmizla. Yes. A teraz čo? Nice! Prosím, už chcem ísť nastúpiť do toho. Prosím. Escape, yes. Survive ending, yes ľudia. Yes, ja som vedel, že to už vtedy vyhrajeme. Aj keď to bolo slabé, ale tak večer v tme ja sa bojím. Hej. OK, myslím, že by sme mohli ukončiť videjko. Škoda, že Vilobos to s nami ne... OK ľudia, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. S vami bol Adrian Pro, Vilobos, Mareček alias Pareček a čaute. Čau, ahojte, majte sa, šerte papriky.